skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. Futbaloví priaznivci na celom Slovensku, máme pre vás smutnú správu. Fajka zhasla, muzika dohrala, lopta ide na dovolenku. Tak budú mi chýbať tie výlety, hlavne. Hej, sobotu, nedeľu. Bude chýbať. Bude chýbať. A takéto nedeľa, ako sa povie, pri jednom dobrom pivečku, posedieť si, pozrieť si nejaký dobrý zápas, to mi bude určite chýbať. Nuž, je to smutné, ale poďme ten futbal odprevadiť na zaslúženú dovolenku tak, ako sa patrí. Dobrým zápasom a ešte lepším obecenstvom. Ja som nefutbalový typ. Dobre, že na futbale. Na Orave sa bude bojovať o titul. Nebude to však titul pre víťaza ligy, ale pre toho, kto úspešne dokráčal na posledné miesto tabulky. Vysvetlí vám to miestny športový redaktor. Máme o dva body máme viacej pred superom. O dva body. Máme 20 bodov. Oni majú 18, my máme 20 a kedy hráme, máme 23. Dovidenia. Matematika je jasná. Áno, nepustí nič. Rabča musí vyhrať. Dovidenia. Dovidenia. Rabča, ja a idete tam nejako pomôcť? Ja som tu, pijem pivo a ich fandím. Čo sa to teda stalo, že dva týmy nabrali v tabulke opačný kurz a mieria do nižších vôd? Veľa smoly. Netrenujú. Kýva srdce. Slabý výkon v zápasoch. Strašne veľa toho. To keby sme mali menovať, to budeme sa aj hodinu. Hodinu na to nemáme, tak to skrátime. Troška smoly, slabé výkony, málo tréningu a chýba srdce. Srdce ale nechýba skalným fanúšikom, tí budú hnať svojich miláčikov v dobrom aj zlom v nízkej či ešte nižšej lige. Rabčania sú naši, poďme! Rabča, víťaz, super! Fú! Boj o záchranu sa môže začať. Do útoku zavalila domáca Rabča. Vysiela dielovku, brankár sa z toho posadil, no strelu odpratal. V zápasoch, v ktorých ide o titul alebo záchranu, rozhoduje efektivita. Jeden z tých mnohých dôvodov, prečo sú tieto týmy v takej kaši, je určite nedostatok gólov. No a nedostatok gólov vzniká vtedy, keď z čistej šance spravíte čistý prúser, ako v tomto prípade. Väčší prúser by však bol darovať gól súperovi. To sa skoro stalo po nedorozumení na osi obranca gólman. Domáci opäť v útočnom výpade, ale my ich zastavíme. Tento kanonier sa volá Patrik Krivanka a keďže góly trvá ako soľ, dostal od divákov špeciálnu motiváciu. Krivanka! Krivanka! Dva góly! Sedmička! Palenka! Áno, áno, devina sa už blíži, tak ako naplní povinné kvóty. Takýmito prskavkami to asi nepôjde. Toto už bola ale poriadna šupa, no brankár Dlhej nad Oravou zjavne tiež chce zachrániť ligu. Teraz nastražte oči, uši, lopta letí na Paťa Krivanku a ide do vyloženej šance. Lobuje brankára a dáva gól! Extrémne dôležitý pre svoj tým, aj preňho samotného. Ak dobre rátame, chýba mu už len jeden a individuálne ocenenie má v kapse. Dvojgólový palenka! Polčas sa nám blíži a dvojgólové vedenie by určite pridalo na pohode. Tento nebezpečný center si ale zase našla iba pozorná brankárova rukavica. Hostia sa na to, že potrebovali vyhrať, útočenia veľmi nezúčastňovali. Zoznam ich vyložených šancí v podstate neexistuje. Táto štandardka vyzerala aspoň trošku zaujímavo, no miesto brankára ju museli likvidovať autá na parkovisku. 1-0, všetko je otvorené, záchranárske práce budú pokračovať po prestávke. Odlúčenie od futbalu bude trvať necelé 2 mesiace. Čo s toľkým časom budú tí chlapi robiť? Staviam dom. Bazén. Pini sklípek. Dobre, to bude pre hosti. Pracovať, to čo doteraz. Budem s kamarátmi na pivko. Pri takomto pivačku, takúto formu si budem určite udržovať. Neviem, do krčmy a domov spať, čo iné. Ale to budeš robiť mesiac? Najďalej. Budem pri krávach. Niektorí hráči robia pre záchranu v súťaži maximum a majú na tom dôležitom zápase aj svoj talizman v podobe verných faniniek. Čo robíš na futbale? Bári ťa baví? Mám tu chlapa. Takže baví ťa chlap alebo futbal? Chlap. Podporovala si ho celú sezónu? Áno.
Ako? Ja nie. Kričíš, alebo doma dávaš nejaké masáže, akože uvoľňovačky, fyzioterapia? No tlieskam, keď ostatní tlieskajú. S touto neochvejnou podporou nastupujú hráči, teda presnejšie jeden z hráčov, na druhý polčas. Opäť bola aktívnejšia Rabča a opäť to schytalo jedno záud na parkovisku. A pozrite, ktože zakladá ďalší útok. Devine chýba ešte jeden gólik zisku destilovanej trofeje, ale vyzerá to tak, že teraz je v úlohe asistenta. A veľmi dobrého, Devina nahráva na desinu a je to 2-0. Gól by sme si pozreli aj zo zadnej kamery, ale stalo sa niečo čudné a záhadné. A ja sa pýtam, prečo? Prečo, sudino? Pán rozhodca zjavne ale veľmi chcel byť súčasťou zostrihu, tak si to dajme ešte raz. Úsmev. Hihihi. Desina to mohla rýchlo navýšiť na 3-0. Akcia ako cez kopirák, prvý dotyk ako cez čižmu. A čo do tretice Desina? Samostatný nájazd? A toto si veru pýtalo naznačenie a blafáčik do forehandu. Škoda, mohol zobrať hat-trick a prebrať Krivánkovi cenu. Už bolo viac menej jasné, že dlhá nad Oravou trávi svoje posledné minuty v tejto súťaži. Na rozlúčku vyslali zo pár striel, z ktorých skoro žiadna nebola nebezpečná, žiadna nebola gólová, ale boli posledné v súťaži. A to má taký poetický cvenk. Posledná strela v lige. Zaujímavé, nie? Zápas sa skončil 2-0 pre Rabču a radi by sme pogratulovali k záchrane, ale ešte nejaká podmienka nebola splnená a tak im môžeme len popriať veľa zdaru v novej sezóne, v nižšej súťaži a kto vie, možno sa vidíme. Nízke súťaže sú magnetom pre inú ligu. Hráčov čaká oddych a že vraj aj letná príprava. Tak nás teda zaujíma, ako ju budú tráviť tí naši profi športovci. Chystáš sa nabrať svaly, alebo viac do pupka pôjdeš? Svaly, určite svaly. Skorej svaly, skorej. Určite svaly. Hej. Gram svalu navyše, o dve tehly naviac takisto. A dúfam, že je o troška tuku menej. Letná príprava bude vyzerať asi tak, ako vyzerala táto predošlá. Letná príprava, to pobavilo, ale aj trošku vystihlo ten dopyt po letnej príprave v kádri dedinských klubov. Ešte vystižnejší bol tento profík. Tak prosím ťa, povedz mi stručne a jasne, ako bude vyzerať tvoja letná príprava. My teda nemáme na výber. Keď má lopta voľno, musíme sa tváriť, že sú aj iné priority v živote. Ľudkovia, budú nám chýbať vaše postrehy a ľudové múdrosti. Sú futbalisti a futbal sa hrá o tom, že keď nehraješ futbal, tak nehraj futbal. Jasne. Hráči, bude nám chýbať vaše futbalové majstrovstvo. A nebuďte smutní, futbal sa vráti, takže sa pekne zasnívajte a počkajte, kým nás znova nežne poboská na čelo.